Priatelia, ja vás chcem privítať pri dnešnom videu. Dneska sme si zobrali za tému modely e, užitkových nákladných vozidiel rôznych prevedení Škody 706, ktorá sa už vyrábala v 30. rokoch 20. storočia a vyrábala sa úctihodných 50 rokov. Pohodlne sa usadte a dúfam, že aj toto video sa vám bude páčiť s touto tematikou a my pôjdeme teraz priamo na prvé z týchto modelov. takže prvým vozidlom z radu 706 Škoda boli modifikácie v takomto prevedení rôznych tvarov, ktoré určite poznáte, nakoľko vyšli buď od SSM alebo od Premium Classics rôznych vyhotovení. No a vy sa pozeráte už na model od ktorý najnovšie prišiel vlastne do tých časopisových verzií. No ale tým pádom, že tých 50 rokov bolo úctihodných, vzniklo veľa verzií. No a my dneska sa zamerieme v tomto videu na 706 novšej modifikácie, ktoré máte pred sebou s rôznymi označeniami a poďme priamo na to. Takže priateľe, ako je označenie Škody 706, naznačuje, že sú to vozidla s nosnosťou 7 tón a ja som si dovolil pripraviť niekoľko modifikácií. Asi začnem možno tou, tou prvou modifikáciou, ktorú poznáte. V takej klasickej šedej verzii to vyrábala spoločnosť Foxtoys, to znamená priamo XO konkrétne, predajcom bolo vlastne spoločnosť Foxtoys. No a neskôr IST alebo IST, takisto divízia spoločnosť XO Models. No a vy sa pozrite na jednu z tých variant. Bohužiaľ, mne sa nepodarilo zachovať pre seba, hoci sme ich predávali tie klasické šedé verzie, tak pozrieme sa na tú trojstrannú sklopku 706, ktorú ste poznáte. No a toto je konkrétne modifikácia od De a na schvál som si pripravil aj tú pôvodnú od X, to znamená, tu máme hneď logo IST, respektíve XO v tomto prípade. No a rozdiel v týchto modeloch je hneď na prvý pohľad. To znamená, toto je verzia, ktorá vyšla dávnejšie, toto sú verzie, ktoré prišli teraz ako časopisové od D'Agostini. No a na prvý pohľad hneď vidíte, že tá, že tá korba nedrží. V tomto prípade sú tu tie zrkadielka klasické z plastu, tu sú lepty, krajšie stierače, no a určite v tomto prípade leptané, to znamená, je to oveľa kvalitnejší model. Takže môžete vidieť, že tie 706 S3, to znamená trojstranný sklapač, boli v rôznych vyhotoveniach, prevedeniach a samozrejme môžem povedať, že všetky tieto moduly, ktoré tu dneska uvidíte, sú mierke 1,43. No a čo sa týka ďalších vydaní, ktoré potom postupne išli, tak okrem tých spomínaných X-ackých verzií, sklopik, či boli šedé a rôzne iné variácie, tak sme prišli na trh my s ďalšou verziou troch modelov ktoré vidíte v pozadí a to sú Škoda konkrétne 706 v prevedení RTS 1, ktorá je takisto trojstranný sklápač. K tomuto modelu môžeme povedať, že takisto ho vyrába, vyrábame v mierke 1 43 Výrobcom pre nás bola spoločnosť Autokult. No a jednalo sa o 300 kusov, 333 kusov limitovanú edíciu. Nejedná sa už o ale kovový model, ale o, v tomto prípade o model, ktorý je z rezinu. A myslím si, že tie detaily, hlavne tie kabiny interiéru sú veľmi pekné. No a rozdiel medzi týmito verziami, že je patrne jasný, je tam iný typ kabiny, táto kabinka je dlhšia, predlžená, no a z môjho pohľadu to doplňa tú sériu 706, ktoré boli vyrábané v tých e, skôrších e, rokoch. No a zvolili sme potom variantu e, túto. Konkrétne sa jedná o Škodu 706RT v prevedení ČSAD, to znamená taká naša legenda. A v tomto prípade sa jedná takisto o rezinový model, výrobcom je rovnako Autokult a táto séria bola 200-kusová, takže tieto boli veľmi... E, tie série veľmi vydarené, veľmi rýchlo sa e, predali. No a rovnako v 43. od Autokultu tretia posledná naša séria, ktorá prišla a to je rovnako Valnik Škoda 706 RT s označením Prazdroj. To znamená taká modifikácia toho valníka na také reklamné účely. Z môjho pohľadu veľmi pekný a to musím povedať, že tento model sa predal ako prvý. Najrýchlejšie potom postupovalo 6 a nakoniec už dneska sa dopredáva aj táto 706, takže ak by ste ešte o ňu mali záujem, tak posledné tri kusy myslím, že sú dneska na sklade. No a pred týmito troma sme zaradili do výroby takisto v spoločnosti Autokult konkrétne týchto hasičov, takisto je to škoda 706 a to je konkrétne RTHP SAS25, ktoré iste poznáte, že sme potom robili takú modifikáciu slovenských hasičov, z môjho pohľadu tiež veľmi pekný model. No a keď sme pri týchto RTH pečkách, tak určite treba spomenúť aj výrobcu Diagostiny, ktorá vyšla v časopisovej verzii, takisto kovová kabína. Vidíte, že tu už sú plastové časti, čo sa týka stieračov, tých spätných zrkadiel a tie detaily už si sami musíte porovnať, tie doplnky sú také hrubšie, túto je jemnejšie, takže už tu vidíte rozdiel medzi týmito výrobcami na tom ostatnom posúdení, nechám to na vás. No a z tej modifikácie tých 706 s tou predĺženou kabínou ešte vznikla RT ACF, to znamená táto cisterna, takisto ešte máme nejaké kusy na sklade. Z mohľadu pohľadu veľmi zaujímavý model a doplnok z tej strany, že sa jedná o také jedinečné prevedenie, ja som si ho trošku ešte vytunil a rovnako za mňa má svoje miesto v zbierke. Takže škoda 706 RTACF. No a vy sa napríklad už môžete pozrieť aj na to, že ako si tu RTHP môžete upraviť aj do takejto verzii v patine, Takže nemusí to byť len klasický model na podstavci, ale môže to byť aj takto pekne upravený, o ako diorámu. Takže mali sme tu výrobcu hlavne XO potom Autocult, ktorý tieto modely vyrábali. Samozrejme máme aj iných výrobcov ako SSM, respektíve Modimio a Premium Classics a treba povedať, že Diagostini je veľmi tesne spojené so spoločnosťou XO. Tým pádom vznikli na základe týchto prvých Možno ideí vytvoriť ďalšie modely, ktoré Diagostini vydalo a to je konkrétne Kropička 706 z môjho pohľadu tiež ďalší kus pre zbratila, ktorý chýbal. No a neskôr vyšli na základe týchto sklopiek už aj kontajnerové nosiče 706. Takže to je taká séria, ktorá, ktorá tu je. No a určite tam ešte niečo chýba, nejaké agroverzie a my môžeme povedať, že chystáme pre vás ďalšiu sériu modelov. 706 práve v tých agroverziách uvidíme ako sa vám aj tieto modely budú páčiť. No a verím, že modifikácie môžu byť rôzne a ja si takto dovolím ešte ukázať jednu modifikáciu 706 a to sme mali tiež u nás v predaji, to znamená Lesovos už aj s nákladom, s hydraulickou rukou v takomto peknom zasa patinovanom prevedení. Takže z môjho pohľadu ďalší model 706, ktorý v sérii chýbal, no a ktorý prišiel aj vďaka nám na trh. Takže priatelia, toto sú 706 v tých verziách, ktoré poznáte, ktoré sú na trhu, určite možno som niečo zabudol, možno niečo máte vy iné, ktoré sa tam dalo tým pádom, že v tých časopisových verziách vychádzali 706, dajú sa modifikovať a robiť nadstavby ale takýto klasický prierez. No a teraz poďme do tej druhej časti o 706, kde sa budeme venovať skôr e, ťahačom a s ťahačom s návesmi. Priatelia, takže v tejto druhej časti sa pozrieme skôr na modely ťahačov Škody, respektíve Liazu 706. E, no a my začneme hneď možno takým prvým kúskom, toto je 706 v prevedení takisto 1.43, ale v prevedení od... Starsky Models, SSM, Premium Classics, Modimio, to znamená tento model vyšiel od tohto výrobcu. Za mňa takisto veľmi pekný kúsok, čo sa týka hlavne Detailov a drobností. No a posledne takisto od tohto istého výrobcu vychádzajú 706-ky v sérii Premium Classics. No a zasa výrobca zvolil rôzne variácie 706 gliazov z rôznych otieňov, No a e, napríklad táto bola skôr e, vydaná, takisto od Stárskeho modelu s, s Orličanom N12CH. No a tu už máme priamo aj s návesom. Takisto môžeme sa pozrieť na e, túto verziu, z môjho pohľadu tiež veľmi peknú e, v prevedení ČSAD, plzeň, v takej peknej tyrkysovo zelenej alebo zelenej farbe jemnej. A, takisto modely, ako môžete vidieť, sa balili na podstavci v PVC boxoch. No a tieto 706-ky takisto viete nájsť na našom e-shope a vy sa takto môžete pozrieť na verziu, ktorá je aktuálne v predaji 706-ky. To znamená takisto od eh, Premium Classics, takisto s návesom Orličan eh, N12CH, chladiarenský náves. No a máme dvoje modifikácie, konkrétne s ťahačom uh, s automaskou. No a potom prichádza uh, MTTN a MTTN uh, v tomto prípade uh, je v uh, peknej oranžovo až striebornej farbe návesu, čiže oranžovo, modro, strieborná. Takisto už tu môžete vidieť uh, balenie výrobca Premium Classics. No a keď sa pozrieme, tak vždycky je to vlastne tá istá séria vody Takže čo sa týka tých 706, z môjho pohľadu z tých ťahačov, návesov, tak máme to takto pripravené. No a na záver tejto druhej časti som si pripravil 706 v prevedení takisto lesovos, ale už aj s návesom, prívesom, čo sa týka vlastne uloženia dreva s hydraulickou rukou, takže aj takáto verzia môže vzniknúť. Z môjho pohľadu tiež veľmi pekná, dokonca ak si ešte k tomu dáte postavičky pracovníkov, tak môže to byť veľmi zaujímavé. Takže to sú 706 v prevedení tých ťahačov. Hovorím, bohužiaľ ten trh podľa môjho názoru trošku presytil sa a hlavne tých verzií farebných vznikalo veľmi veľa. A čo tam je takou, takým nedostatkom v tomto ponímaní trhu sú určite návesy. Tak ako sme boli zvyknutí pri Lyliazoch tých novších modifikácií, že sú tam sklopky, rôzne iné plachtové návesy, tak v tomto prípade tieto 706 vychádzali hlavne s týmito návesmi chladiarenských Orličanov. Určite dúfam, že trh priviezie ešte nejaké iné návesy, ktoré by to mohlo trošku spestriť. Takže z môjho pohľadu to je taký prierez tými ťahačmi v ponímaní Lias 706, Lias 706 MTTN a určite poďme do tretej časti a tu si ukážeme už nástupcov týchto 706 k značku Lias. Takže toto boli Škoda 706 alebo Lias 706 a my v tejto tretej časti to uzavrieme už len takým, takým stručným prierezom, čo bolo naďalej čo nasledovalo, alebo aké modely vlastne budú, boli. Tak máme tu pred sebou Lias 100, Lias 110 a samozrejme aktuálne najnovší Lias 151.26, trojskranný sklápač, ktorý prichádza práve na trh, alebo prišiel na trh od výrobcu Autokult. No a ako som spomínal, ja 706 alebo Škoda 706 v rôznych variáciách, ktoré sme sa dneska venovali, tak dúfam, že vás ja zaujala. No a v zasa liazy, 100 liazy, 151 si určite zaslúžia osobitnú reláciu. Takže ak sa vám toto video, priatelia, páčilo a chceli by ste vidieť aj e, napríklad video o e, Škode Lias 151, ktorý nám tu dajte do komentárov. No a my sa povedujeme aj týmto modelom tieto teraz prichádzajú na trh no a čo vzniklo úplne také skrátke tak to boli určite tieto Liazy 100 110, ktoré prišli v rôznych modifikáciách alebo prichádzajú, čo už aj ja viem tieto boli od Starscale Models Premium Classics ako ťahače, potom veľmi pekný za mňa Liaz 100 s mazom 9506 ako sklopka to ma pomerne veľmi zaujalo Uh, určite kúsok, ktorý je. A na záver tohto videa, tak určite tento uh, ťahač, takisto stovky CZD, myslím si za mňa plachtový, ktorý na náves, veľmi pekná modifikácia. Takže si to môžete porovnať, aký uh, ten rozdiel uh, už v generácii bol. A čo sa týka modelov, všetky sú, ako som spoločil, sú v tej mierke 1,43. No a určite bude stať za to, aby sme urobili video aj o liazoch 100 a liazoch 151 a popríva ďalších modifikáciách, ktoré prídu na trh. Priatelia, ďakujem vám za sledovanie tohto videa a dúfam, že sa vám téma Škody 706 liaz páčila. Prajem vám pekný ešte deň a ak vám sa náš kanál páči, zanechajte odkaz, lajkujte, zdieľajte. Dovidenia, do počutia. Spôsob s navigátorom.